No povedzte mi niekto, či je toto fér. Povedzte mi to niekto. Či toto sa robí v slušnej krajine. Vojdem do autobusu tak, že utekam na ňo s batohom, s taškami, s dieťaťom, utekam na autobus. Pretože sa mi nechce na tej zastávke stať ďalších 20 minút a už vidím, že prichádza, tak utekam, šprintujem na ten autobus. Ten šofer zlatý ma počká, ja nastúpim do autobusu. A samozrejme, že keď utekam na autobus, asi nestíham počas toho utekania ešte aj kupovať lístok. Samozrejme, nie? Asi logicky. Nastúpim do toho autobusu, ako náhle sa držím nejakej tyčky pomedzi tých milión ľudí a moje dieťa sedí na sedadle, v tej sekunde vyťahujem telefón, kupujem lístok. Samozrejme, pretože som v živote nešla v našom meste na čierno, na autobus ani na električke, ani nikde na MHD. V tej sekunde vidím, ako ma zbadá nejaký človek, keď to vôbec človek je, pretože ani sa mu nedá tak napovedať, aký bol odporný ten chlap, ktorý, vidím matka s dieťaťom, utekam rýchlo za ňou, lebo však utekala na autobus s vecami, tak ešte asi nemá lístok kúpený pravdepodobne. Výborne, vynikajúci cieľ, matka s dieťaťom je vynikajúci cieľ pre všetkých takýchto kontrolorov, ich nazvem, ktorí koniec mesiaca, začiatok mesiaca potrebujú nejaké doplniť, vyplniť, dokázať niekomu niečo, dostať nejaké odmeny, alebo ja neviem, zarobiť si na výplatu, alebo čo vlastne tí ľudia potrebujú urobiť. Že proste rýchlo idem za tou matkou, pretože tá matka určite nestihla kúpiť lístok, tak idem ju okamžite skasírovať, skontrolovať. No a čo sa nestane? Prišiel mi lístok až 30 sekúnd potom, ako som chytila telefón do ruky. Takže ten lístok máte neplatný, vážená mladá pani. Strašne ma to mrzí, ale musím vám vypísať pokutu, pretože nemáte platný cestovný lístok. Viete o tom, že cestovný lístok musíte mať už kúpený, keď vstupujete do autobusu? No áno, samozrejme. Veď samozrejme, že to viem. Veď to tak vždy robím, ale keď sa jednoducho v ten daný moment ponáhľam na autobus, tak je to výnimočná situácia, kedy pre pána Jana sme ľudia, a vieme na seba trošku sa usmiať, prepáčiť, chytiť sa za rameno a povedať, chápem, utekali ste na ten autobus, veď máte lístok, je to v poriadku. Mladá pani, cestujte domov, vidím, že máte veľa, máte dieťa, idete za druhým dieťaťom, idete z roboty do roboty, chápem to, všetko v poriadku, pekný deň, na budúce. Prosím, už s lístkom, alebo si už kúpte predtým, alebo ja neviem proste, dačo urobte, ale žmúrknem na vás a choďte ďalej, krásny deň. A nie, že policajtom idem volať, policajtom hliadku zastavím celý autobus na zastávke, všetkých slušných ľudí, čo stoja v autobuse, sedia a cestujú niekam, zastavím a budem ich zdržiavať 10-15 minút, čakám, kým príde nejaká policajná hliadka a šibnú tú matku bude kontrolovať a pýtať o nej občiansky preukaz a podobné veci. Lebo ja keď vidím, že je niečo nefér, ja sa ozvem, ja nesklopím zrak a nebudem ticho. Pretože chápem, že toto celé je len jedna vykonštruovaná situácia, z ktorej vlastne žijú chudáci ľudia, títo kontrolóri. Oni z týchto situácií žijú. A ja sa pýtam, prečo nekontrolujete očúraných ľudí špinavých, ktorí sa vozia na autobuse zadarmo? Prečo takých ľudí nekontrolujete? Prečo takých ľudí nenahlasujete? Prečo neupratujete tu tento svet, nerobíte lepším? Prečo práve mňa, aktivistku, ktorá sa práve aktivizuje a snažím sa upozorňovať na križovatky, ktoré nefungujú a pomáhať, ako len viem tomuto mestu? Prečo práve mne budete takto znepríjemňovať život? Hovorím vám, mám ten lístok. Prišiel mi o 30 sekúnd neskôr. Ja nebudem platiť pokutu za niečo, čo nemám platiť. Ja ten lístok mám. Vy nemôžete trošku aspoň byť ľudský v tejto krajine a správať sa slušne k slušným ľuďom, k matkám s deťmi? Či práve na nich budete zarábať? Ja neviem, ale či som nešla poslednýkrát tým autobusom v našom meste. Ja, čo chodím na autobuse, čo chodím bez auta, čo ani neprdím do tohto sveta, žiaden výfukový materiál, maximálne taxík si zavolám. Sa snažím šetriť, vlakmi chodím, jak sa len dá. Sa snažím šetriť toto mesto, túto krajinu, túto zem, jak sa len dá. A hovorím, v živote som nešla v tomto meste na čierno. A vy mi budete dávať pokutu, lebo vy potrebujete vykazovať nejakú činnosť a zarábať nejaké peniaze na slušných ľuďoch. A čo ma najviac dojalo, že sa nikto v tom autobuse až po mojom vyzývaní niekoľkonásobnom neozval. Každý sedí, ticho sedí, pozerá dopredu, mňa sa to netýka, to není moja vec, ja nebudem sa ozývať.
Keby dvaja, traja ľudia poprosili, no veď ju nechajte, však sa ponáhľa s dieťaťom. Nič, nikto, každý ide si svoje, každý sa samo seba stará, lenže by mne bolo dobre. Až vtedy sa ozvem, až keď mňa sa to týka, nie? Vyslovene, čistá Slovač. Držím hubu a krok, neozvem sa nič, neprihovorím sa za nikoho, hlavne ticho som. A dajaká proste teta na mňa bude vykrikovať, dajaká teta s nakresleným obočím cez celú hlavu, bez urážky, proste bude po mne vykrikovať, že ja nemám tam kričať, že mám tam dieťa, ja viem, čo si môžem dovoliť pri mojom dieťati, moje dieťa je zvyknuté na autentické emócie. A moje dieťa vie, že keď je niečo dôležité a treba sa ozvať, tak sa dôležito ozvem a nebudem ticho mlčať. Lebo proste viem, že toto nie je fér a veci, ktoré nie sú fér, sa majú hovoriť nahlas. Samozrejme, že slušne, ale hovoriť nahlas. A nebyť ticho. Ja nebudem ticho. Ja budem hovoriť, keď je niečo nefér. Tak mi povedzte, milí ľudia, čo hovoriť takýmto ľuďom? Čo robiť v takej situácii? Byť ticho, držať hubu a krok, platiť pokutu, vyhadzovať peniaze, ktoré nemám, za veci, ktoré netreba? Kedy už sa títo ľudia tu naučia v tejto spoločnosti, že keď budeme ku sebe ľudskí, tak nám tu bude všetkým lepšie? Kedy? Mi povedzte kedy, či nikdy, už v živote nikdy. Konsolidovať treba, peniaze treba šetriť, no tak budeme ich zo slušných, chudobných ľudí vyťahovať v autobusoch. Teraz vidím, všade sú policajti na cestách, dávajte si pozor, milí vodiči, všade je milión hliadok, milión policajtov, všetci vyťahujú peniaze z peňaženiek, peniaze z peňaženiek, všetci. Lebo asi treba naplniť rýchlo kasu, lebo zrazu nie sú peniaze. Bude ak debilne takto začal konsolidovať. Sebe do vrecka. Zvyšovať doživotné renty a zvyšovať proste politikom peniaze. Na toto sme tu dobrí všetci. A všetci budeme prikyvovať. Dobre, tak treba, hej. Bo toto sme si zvolili, no toto máme, nech sa páči. Vážení, jediné, čo mi vychádza z tejto situácie, odhliadnúc od toho, že som momentálne totálne vytočená, vyzúrená a sklamaná a smutná, jediné, čo mi vychádza z tejto situácii, je odísť z tejto krajiny. Ja normálne, ja nevidím to nijak inak, len ísť stade preč. Niekde, kde si vážia ženy, kde si vážia matky, kde si vážia rodiny, kde proste vychádzajú v ústretí takýmto ľuďom, kde sa správajú ľudsky, kde nekontrolujú jak blázni, proste na sekundy, budeme počítať na sekundy, lebo už môžeme to zinkasovať, už môžeme to získať niečo tu za to. Hoci len drobné, to je jedno proste. Ide o ten princíp. Rozumiete mi ľudia, drahí? Prosím vás, poradte mi, čo mám robiť teraz v tejto situácii? Mám ho nahlásiť toho človeka, že prečo nebol trošku ľudskejší? Lebo však vlastne on bol v práve. Však vlastne on má pravdu. Však mne vlastne prišiel ten listok o 30 sekúnd, o 15 sekúnd, o neviem koľko sekúnd neskôr. Ale chápete, máme tu nejaké akože tie hranice, aspoň ľudskosti. Prečo to tých zamestnancov neškolia, že áno, môžete niekedy zažmúriť oko. Môžete, lebo proste vidíte, že to je človek, ktorý je slušný, ktorý tam prišiel, nerobí caviky, nerobí problémy, zaplatil si listok, síce prišiel neskôr, ale má ho, no tak proste prižmúrte oko, alebo ja neviem. Nemôžeme takto jednať v tejto krajine? Musíme na sekundy presne všetko vypočítavať? Situácia? No už je to strašne dlhé video, ja vidím, no a čo teraz? A čo teraz? Aj tak ho pozdieľam, mne mi to jedno, nech to všetci vidia. Jak jednu ženu, jednu matku, čo z jednej do druhej roboty, do tretej uteka s 2 deťmi, jak tú ženu, presne tú ženu, už z diaľky ma videl, jak nastupujem, jak utekam do toho autobusu. A ja sa pekne, slušne poďakujem tomu šoferovi, ešte sa mu usmejem na ňo, že ďakujeme, že ste nás počkali. A rýchlo vyťahujem telefón, že rýchlo, aby som ten listok mala a on rýchlo za mnou, ten človek ide rýchlo priamo za mnou, aby rýchlo skontroloval, že áno, však samozrejme, však ešte 30 sekúnd a nemáte ten listok, drahá pani. Smola, pokuta. No chápete to, ľudia drahí? Chápete to? Jaká som z toho vytočená? Existuje krajina, kde toto nerobia? Existuje krajina, kde sa slušne správajú k slušným ľuďom? Či všade sa naháňajú len peniaze a biznis a proste sa plňa nejaké tabuľky a tarify a sadzby a neviem, aké slovo ešte použiť, proste obludné, hrozné. No chápete toto, drahí ľudia? Čo mám robiť s tým?
Keď teraz napíšem nejakú žiadosť, alebo príde mi nejaká pokuta, alebo čo sa odvolám na to, čo myslíte? Akože čo? Pomôže mi to? Nepomôže mi to? Ani náhodou mi to nepomôže. Tak či tak musím tú pokutu zaplatiť. Dobre, ja ju zaplatím. Kašlem na to. Ale tu ide o ten princíp. Chápete? Kde sa stratila pre Boha ľudskosť? Že oni tí ľudia proste budú radšej 15 minút čakať v tom autobuse s plným autobusom ľudí, ktorí sa ponáhľajú do práce, do školy, neviem kde, budú čakať na policajnú hliadku. Len akože nemôžu ma pustiť vonku z autobusu, keď sa ponáhľam, zamknúť dvere, rýchlo zamknite dvere, predné dvere zamknite, pán šofer, nie, že pustíte tú matku s dieťaťom, keď sa ponáhľa posína do školy. Neopovažte sa otvoriť dvere, musíme čakať na hliadku. A celý autobus čaká na hliadku, aby mi proste napísal niečo z občianskeho nejaký policajt. Proste, no chápete, kde žijeme, v akej krajine? Mne to rozum neberie, mne to normálne mozog mi to neberie. Mi to neberie a hlava, že to, čo má znamenať, akože toto je proste nonsens. 21. storočie. A tu sa budeme od aké sekundy naťahovať. Však toto je proste absolútne neférové. Jediné najviac, čo nenávidím na tomto svete, je neférovosť a klamstvo. A toto proste je masaker, akože. Jak ma toto dostalo dneska. To bola normálne češtička na torte. Tak mi prosím ťa, v nejakých komentároch napíšte, čo robiť v tejto situácii. Čo robiť? Aby som sa dostala, ja neviem. Nemôžeme školiť tých ľudí, už sa opakujem, ale nemôžeme ich školiť tak, aby proste mali cez to všetko, čo zažívajú v tých autobusoch s tými ľuďmi, aby cez to všetko mali aspoň trochu ľudskosti v tom srdci. Nemôžeme ich tak školiť, tých ľudí. Nebude nám tu všetkým vtedy lepšie? Nebude? Nie. Budeme sa hadať, policajtov volať, hliadky volať, zdržiavať čestných ľudí, čo lístky majú kúpené, nech čakajú 15 minút v autobuse kvôli jednej šibnutej matke, čo proste sa bije za pravdu. No, nech sa páči. Poďme takto. Keď máte nejaký nápad, kde s tým? Do televíznych noviny? Alebo kde? Kde ideme sa sťažovať? Proste, kde ideme prosiť o tú ľudskosť? Kde budeme to hovoriť? Komu to mám povedať? Komu? Poradte, kde mám s tým ísť? Ďakujem.